Hokejisti Levícu majstrami druhej hokejovej ligy. O titule rozhodli na neutrálnom ľade v Detve v sobotu 23. februára 2019 v treťom rozhodujúcom zápase proti Rimavskej Sobote víťazstvom 5-1. Prvé pocity sú super. Prvýkrát, čo Levice vyhrali druhú ligu a ideme hrať baráž o postup do prvej ligy, tak je to paráda. Dnešné víťazstvo hlavne k tomu, že chalani hrali disciplinovane, čo sa im povedalo, všetko dodržiavali. Kebičky sa vždy najedú maličké, ale dneska dodržiavali, čo mali a bolo to super. Chalani hrali na 100% s nasadením, dozadu sa vracali, dopredu korčulovali a tak zaslúžene sme vyhrali. Ako by ste scharakterizovali celú túto sériu? Tak vyhrával vždy domáci a my sme boli dneska domáci, tak sme zase vyhrali. No. Bolo to vyrovnané, ale dnešný zápas sme boli fakt lepší ako super. To je, myslím si, že to tak bolo. Čo hovoríte na to, že sa presúvalo miesto z Brezna do Detvy? Tak ja som sa ani o to moc nestaral, ako mne to bolo jedno, len som bol z toho trošku prekvapený, ale inak mi to bolo jedno. Skôr som to bral, že to bude pre nich taká výhoda, majú to skoro domáce publikum tu, ale mali sme to naviac my, takže chvala pán Bohu. No. Do baráže ideme proti Prešovu, čo si o tom myslíte, o tejto sérii, alebo o tomto super? Tak budeme vidieť, no je to prvoligový tím. Tak neviem, no, možno je poraziteľný, takže my sme celkom dobrý mančov máme dobrý káder. Keď budeme robiť to, čo máme na tom mlade, dodržiavať taktiku, tak mohli by byť poraziteľní v pohode. Chceli by čo hovoríte na levických fanúšikov? Sú super. Na začiatku, keď sme zbadali len Rimavsko-Sobotských, tak rozmýšľame, kde sú tí naši. Ale keď sme prišli už potom na ľad, pred zápasom tesne, tak začali pozbudzovať, tak bolo to super. Pozbudili nás, začali kričať, keď bolo najviac treba, bolo to perfektné. Dobre, ich boli šiestý hráčom na ľade. Dobre, nejaký odkaz ešte všetkým fanúšikom? No, že boli perfektní, ďakujeme im za celú sezónu a dúfam, že nás podporia ešte aj v tej baráži. Je to neopísateľné, sme neskutočne šťastní a obzvlášť. A je to perfektné, na toto sme čakali celý rok a prišlo to. A je to zaslúžené a Levice sú majstri, paráda. Sme majstri. Čomu by si pripísal toto víťazstvo? Zodpovednej robote, disciplíne, obetavosti od posledného až k prvému hráčovi, čo dneska tu bol a celú sezónu sa na tom podielal, od klubu a proste išli sme si za tým disciplinovane a výsledok sa dostavil. Ako by si opísal túto finálovú sériu? Bolo to náročné, rozhodol až ten tretí zápas na neutrálnej pôde, ale fakt sme sa dobre pripravovali, bolo to ťažké, ale lepší vyhral. Čo hovoríš na Prešov? Nič nehovorím na Prešov. Užijeme si to dneska, oslavíme, zabavíme a čaká nás trošku regenerácie a ideme sa pripraviť pondelok na Prešov a ideme to vyhrať proste. My chceme iba víťaziť tento rok. Čo hovoríš na levického fanúšika? To je niečo úžasné, neskutočné. Toľko ľudí, čo za nami prišlo a nie len dneska, ale celú sezónu. Veľmi pekne by som sa im chcel poďakovať mene celého tímu a toto máme všetci spoločné, nie len my hráči, ale všetci fanúšikovia. Ďakujem pekne ešte raz za celý tým. Tak prvé emócie. V prvom rade treba poďakovať chlapcom, že naozaj zvládli tú sezónu tak, ako sme si to predstavovali. A teraz už môžem povedať, že od začiatku sme išli za týmto cieľom a podarilo sa nám to. Čo môže byť krajšie v športe, ako dosiahnuť ten cieľ, ktorý sme si dali. Takže sme majstri druhej ligy. Ale od 2-3 dní nás už vlastne čaká to druhé. Čo by sme chceli takisto zvládnuť, bude to veľmi ťažké, ale verím, že chlapci, aj celý realizačný tým spraví všetko preto, aby sa nám podarilo čestnou, férovou cestou spraviť ten posledný krok. Verím, že vyhrá lepší a že do toho nevstúpi nič iné a naozaj sa veľmi tešíme, že nám to vyšlo aj napriek všetkým peripetiam, ktoré okolo toho finále boli. Čo hovoríte na to, že sa to vlastne prehodilo z Brezna do Detvy? No, čo mám na to povedať? My sme boli od začiatku za to, aby sa odohral zápas tam, kde určil zasadanie druhej ligy. Nám bolo oznámené, že sa hrá v Brezne, my sme povedali, áno, hráme v Brezne. Všetko ostatné, čo sa udialo, to nebolo v našich rukách, ani sme to my nenapadli, takže myslím si, že spravodlivosť víťazila, čo na všetkých hraje pri srdci a verím, že ľudia, ktorí takto rozmýšľajú a naozaj by sa mali dať dokopy a toto pomôže nášmu hokeju, keď sa pôjde férovou, čestnou cestou športovou
so športovou etikou. Takto môžeme zvíťaziť všetci na konci dňa. Čomu by ste pripísali dnešné víťazstvo? No dnešné víťazstvo je, si myslím, že ten, kto bol, videl, že sme boli od začiatku jednoznačne lepšie mužstvo. Prečítali sme si supera, na tréningoch sme sa sústredili na veci, ktorých sme chceli eliminovať. Hlavne to, čím oni dokázali vyrovnať tú sériu na 1-1. No a chlapcom patrí veľká vďaka za to, že disciplinovane, trpezlivo hrali 60 minút s rozumom. No a vytúžené prvenstvo druhej lige je v Leviciach, čo sa všetci veľmi tešíme. Čo hovoríte na Levického fanúšika? Levický fanúšik fantastický, bolo ich tu veľa, pozbudzovali, bolo ich cítiť. A to víťazstvo patrí hlavne im, hlavne za to, že nás povzbudzovali počas celej sezóny. Aj keď sa nedalo, aj keď sa prehralo, naozaj Levice ukázali, že majú radi hokej. To bol vlastne aj náš zámer, keď sme prichádzali do Levíc, aby sme toto dokázali, aby sme dokázali oživiť ten hokej. Podarilo sa to, naozaj diváci sú fantastickí, sú na našej strane. Ten fanklub je taký, že mohli by nám ho závidieť aj extraligové týmy, si myslím. Ja si myslím, že to bolo vyrovnané. Jeden zápas vyhrali oni, jeden my a dneska bol jednoducho lepší a celkovo, keby som to zhodnotil, tak z môjho pohľadu boli lepší. Zaslúžili si, aby vyhrali. Jednoducho hrali hokej, podľa mňa pekný hokej, nahrávali si, vedeli o sebe, vedeli si to hodiť, mali dobré presilovky, šikovných hráčov tam mali, Duško, Milo, takže ako sklúbili to tak, že skúsenosť s ďalšími hráčmi a proste klaplo im to, ako hrali pekne. Mne sa páčilo, akým štýlom hrali, aký štýl hokeja, takže brankár im dobre chytal mladý, takže asi to. Čas aj play-off, aj finále, ale v útorok hráme a ja sa chcem ešte raz tešiť. A ja verím, že to zvládneme, chalani. Yeah!